máš aj ty pri pletení svojich košikov z pedigu také veľké množstvo zbytkov a premýšľaš nad tým, čo s nimi? Pretože málo ktorá pedigová košikárka si uvedomuje, že keď si upletie košiky a odstrihne tie prúty a takisto keď odstrihne prúty, keď si nameriava svoje osnovy, zostáva tam veľmi veľa zbytkov. Veľmi veľa košikárok tie zbytky vyhadzuje. Som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlých domova. Ak sa chceš aj ty naučiť pevné základy pletenia košikov z pedigu, ak chceš vedieť viac a už nechceš riešiť takéto zbytočné problémy, môžeš si darma stiahnuť kartu pedigového desatora a získaš tým 10 najčastejších otázok od pedigových košikárok a samozrejme aj moje odpovede na ne. Maj sa krásne, do pletenia!